Má 15 rokov, vysokoriziková akútna leukémia, nevyliečiteľná. Má mesiac, maximálne 2. To je výzva. Vy ste obhajkyňa občianskych práv. Potrebujem, aby ste ma vyliečili, inak som skončila. Na nešťastie je zdroj vašich záchvatov hlboko v mozgu. Táto operácia nebude ľahká. Je naozaj možné, že sa po operácii nepreberiete. Čo môžeme urobiť, aby sme ju udržali nažive? Skutočný génius. V sobotu o 20:10 na Wow.